Vedia, že sú takto natiahnutí, to nevedia. No toto je teraz krásne, vieš, ako je teda všetky oné, ale... No ale to není všetko. Ja... Napíš to, lebo umreť posteli pre mňa, keď to by bola ostúza. No, prepáčky na Mickey Mustanga. Nachystané šablóny. Stoj tam, tam, kde si bol. A otoč sa ku mne. Tak, aj ticho tam, tam, s tou kamerou filmujú normálne. Už som mal naplánované, že zaklepem brkami, hovno, nemám čas. Počúvaj, Sonek sa budeš robiť prúdového, alebo jaké? Nie, miestového. Ale to chceme, vieš, lebo toto, na také poravčovať kamarádov po Slovensku a tak. To spravím tak medzi zubami, medzi týmto. Vieš? Krásna robota. Normálne ti to závidím, Karči. No. Sa na nič vieš, toto. Tak my sme 20 000 nitov do Rebelu, ale to boli, čo je trhace, ale takáto technológia to bola. Ináč toto je akože medzi thank you.